Veľké očakávania naplnil Samsung počas prezentácie nových inteligentných hodiniek Gear S2 na veľtrhu IFA. Od svojho predchodcu Gear S sa už na prvý pohľad líšia svojím kruhovým dizajnom a prepracovaným rozhraním Motion UX. Hodinky navyše prichádzajú s úplne novým, inovatívnym spôsobom ovládania prostredníctvom otočného kolieska okolo ciferníka s označením Circular UX. Jednoduchým otáčaním kolieska vie používateľ vybrať si z ponuky a tým, že samotný displej hodiny je dotykový, tak v podstate jednoduchým ťuknutím na displej potvrdí svoj výber. Športovejšie zameraných ľudí môže zaujať verzia Gear S2 a konzervatívnejších zasa hodinky Gear S2 Classic, ktoré najviac pripomínajú bežné hodinky. Otočné koliesko v klasickej verzii je zvýraznené jemným ozubením. Oba modely majú telo vyrobené z nerezovej ocele. Okrúhly 1,2-palcový Super AMOLED displej s rozlíšením 360 na 360 bodov je chránený krycou vrstvou Gorilla Glass 3. Čo sa týka konektivity, disponujú Wi-Fi, NFC, Bluetooth modulom. Samsung Gear S2 sú naozaj vhodné do bežného používania na každý deň a aj vďaka tomu, že disponujú ochranou voči vode a prachu IP68, takže môžete bez problémov si umyť ruky a poliať aj hodiny a sú napríklad vhodné aj na plávanie. V porovnaní s klasickými hodinkami si pritom tieto digitálne prinášajú aj niečo navyše. Používateľ si totiž môže zvýrazniť svoju individualitu a to nie len zmenou remienka. Si viem plne prispôsobiť to, ako hodiny vyzerajú. To znamená, viem si zmeniť ciferník, viem si zmeniť, či budú ručičkové, digitálne, aké farby tam budú. Hodinky Gear S2 majú už v štandardnej výbave meranie životných funkcií, ku ktorému slúži aj senzor na ich zadnej strane. Okrem toho si však v oblasti zdravia používateľov prinášajú i ďalšie vlastnosti. Ja si viem sledovať, koľko vody som vypil, ak dlho sedím, má upozornenie, ja sedím veľmi dlho, chod sa hýbať a podobne. To znamená, že vedia toho človeka patrične cez deň pozbudiť, aby nesedel na jednom mieste a žil naozaj aktívne. Určite je na mieste otázka v súvislosti s batériou. Tá by však pri bežnom používaní mohla podľa výrobcu vydržať približne 2 až 3 dni. Novinkou pri tomto modeli je podpora bezdrôtového nabíjania, takže nepotrebujem nejaké dokovacie stanice alebo podobné veci, stačí mi bezdrôtová nabíjačka, jednoduchým položením sa tie hodiny dobijú. Okrem hodiniek pritom juhokorejský výrobca obohatil výstavu IFA aj o rodinu mobilných zariadení. Do Nemecka si tak priniesol i nový smartfón Galaxy S6 Edge Plus. Na prvý pohľad zaujme väčším displejom, ktorý disponuje uhopriečkou 5,7 palca. Je na oboch stranách zakrivený a tomu v podstate zodpovedá jeho nejaké praktické využitie. Používateľ si tak môže potiahnutím prsta po pravej alebo ľavej strane displeja vyvolať 5 obľúbených kontaktov alebo 5 predvolených aplikácií. Na IFU zavítal aj smartfón Galaxy Note 5, ktorý je charakteristický svojím dotykovým perom a tiež jednou jeho zaujímavou funkciou. Aj pri zablokovanom telefóne dokážem si napísať poznámku na displej, ktorá sa mi zápätí uloží do príslušnej aplikácie. Tak teda vyzerali juhokorejské novinky, medzi ktorými však samozrejme dominovali nové hodinky Gear S2. Nakoniec viacerí svetoví technologickí novinári im predpovedali pomerne svetlú budúcnosť.